Dobrý deň, volám sa Igor Papík a dneska by som vám chcel predstaviť Saeco Royal Professional, jeho obsluhu aj údržbu. Takže, aby sme povedali, Saeco Royal Professional sa zapína tlačítkom tu, ktoré je v týchto miestach. Zapneme ho a keď sa zapne, spustí sa jeho kontrolný mechanizmus. Zároveň sa začne nahrievať. Nahrievať sa začne boiler vo vnútri stroja, ale aj táto plocha, kde máme momentálne odložené šálky. Keď sa nahreje, spustí automatické čistenie na to, aby si prečistil cestu, kade chodí voda, aj káva. No, Saeco Royal Professional sa ovláda na tomto paneli a hneď budem vysvetľovať aj tlačítka, ako idú. Takže tlačítko, ktoré je hneď na tejto strane, po jeho stlačení vypúšťame horúcu vodu cez túto výpusť. Ide horúca voda zohriatá tak, aby sa dal robiť čaj alebo nejaký horúci nápoj. Chcem upozorniť, že toto nie je para ešte, ktorá by vychádzala cez túto trysku. Teraz, nakoľko sme mali stroj pred chvíľočkou spustený, sa ten automatický cyklus prečisťovania nespustil, ale už nám ukázal select produkt, že si môžeme vybrať z navolených produktov, ktoré môžeme na tomto stroji urobiť. Jedná sa teraz predovšetkým o automatickú výrobu kávy a to je v týchto troch tlačítiek sa dá navoliť množstvo alebo veľkosť požadovanej kávy, ale k tomu sa dostaneme. Ideme na tlačítko vedľa. Tlačítko vedľa po jeho stisnutí sa vyrába alebo spustí sa automatický proces na výrobu kávy, ale na kávu, ktorú sme, ako je tu nakreslené alebo znázornené graficky, sami dodali do stroja cez tento otvor. Takže tu je aj zakreslené, že sa pripúšťa odmerka, ktorá je v balení, iba jedna, nie dve. Aby sa správne spravila káva. Ďalšie tlačítko je tlačítko na výrobu našľahaného mlieka, ktoré je buď na cappuccino alebo na latte, ukážeme si to. Tu ďalej sú ovládače, ktorými sa vyrába vlastne káva, a to v troch možnostiach veľkosti, čiže najväčšia, stredná a najmenšia. Programovanie, ako sa to celé nastaví, potom ako si kúpime stroj alebo príde k nám, vám ukážem. Čo je dôležité spomenúť ešte na ten začiatok, asi z toho, kde sa čo dáva. Tuto, v tejto časti, sa dáva voda do tejto náplne. Táto náplň je veľmi praktická, pretože sa odoberá odtiaľto ako čajník. Drží sa takýmto spôsobom a zároveň sa vkladá do týchto púzdier. Má tam taký úchop prakticky, takto sa to uchopí, zoberie a zase sa to vloží. Vedľa nej je miesto, kde sa dáva zrnková káva. Naozaj zrnková káva, nedoporučujem, aby sa tam dávala káva mletá, lebo na tento účel to nie je určené. K ovládacím alebo vlastne ovládacím prvkom môžem uviesť aj to, že na tejto strane preso stroja tu sa nastavuje mletie. Od 1 po 8 sa nastavuje hrúbka namletého zrna, teda tej kávy. Na kraji je najjemnejšie a na jednotke, čiže čím nižšie čísla, tak tým jemnejšie mletie. A na osmičke, alebo čo najďalej, je hrubšie mletie. Toto mletie nastavujeme podľa toho, ako chceme kávu. To znamená, že ak chceme silnú kávu, tak alebo viacej chuti tej kávy, tak si dáme na to najjemnejšie. Pri niektorých strojoch si treba dávať pozor, že veľmi nám letá káva
a keď je, tak vzniká tzv. Eel a vlastne stroj už nedokáže cez tak jemno namletú kávu pretlačiť vodu a vtedy máme pocit, že nám skôr káva prekvapkáva alebo kvapká, tak vieme, že je potrebné nastaviť aj toto mletie. Toto mletie sa ale nastavuje, čo je veľmi dôležité, počas chodu mlynčeka. Hej? Počas chodu mlynčeka, pretože mlynček, pokiaľ je tam káva a stojí, tak vlastne jeho cesty sú zablokované, aby sa mohol posúvať hore-dole. Ďalší ovládač, ktorý je v týchto miestach, je na množstvo kávy. Mínus na tejto strane je na čo menej a plus je čo najviac, čo umožňuje vlastne tento presostroj nadávkovať kávu. Niektorí by sa opýtali, že koľko gramov je plus, koľko gramov je mínus. Nedá sa to určiť, koľko gramov je plus, koľko gramov je mínus, pretože váha kávy, ktorá je namletá, závisí aj od toho, ako káva je pražená, z akého druhu. Všetky tieto údaje sú zodpovedné za potom už výslednú váhu tej kávy. Každý si ju nastaví podľa toho, ako je to najvhodnejšie, ako vidí, že mu to je najlepšie. Pre gastroprevádzky, ktoré samozrejme, že chcú vedieť, koľko namleli tej kávy, chcem odporučiť to, že si to môžu zistiť, ako množstvo dávkuje ten stroj kávu, a to tým spôsobom, že do násypky si dajú konštantné množstvo kávy, napríklad uvediem, že čo ja viem, 150 gramov, to si odvážia a potom robia 2, 3, 4 alebo 5 káv a vydelia množstvom kávy, ktorá bola spotrebovaná. Čiže tá, ktorá zostane, zase odvážia, bude vidieť rozdiel a toto v podstate vydelia a budú vedieť, že koľko ten stroj pri tomto nastavení aj dávkuje tej kávy, teda budú vedieť gramáž. Takže ideme teraz na spôsob výroby kávy a to, ako predovšetkým sa programuje táto káva. Tuto sme si pripravili nádoby alebo hrnčeky rôzne veľké, do ktorých si my teraz budeme dávkovať množstvo vyrobenej kávy. Začneme od najmenšej. Položíme si. Tento ovládač nám slúži na to, aby sme mohli vysunúť dízu, ktorá nám dávkuje tú kávu. Vyberieme z tohto počítača, alebo vlastne z tohto nepočítača, ale z tohto ukazovateľa kávu, ktorú chceme spraviť, stlačíme tlačítko a držíme ho. Preto ho držíme, lebo programujeme. Bude nám to ukazovať aj tento displej. Pri tomto procese stále držíme toto tlačítko a to až do hodnoty, koľko nám bude natečie tej vody. Takže presostroj začal pracovať a tečie nám káva. Ja ju uvoľním vtedy, keď budem tak, toľko to ja chcem mať kávy, aby mi to robilo, keď budem dávať tento pohárik. Takže tu mám urobenú kávu v tomto objeme. Teraz si dám druhú šáločku a budem programovať väčšie množstvo. Trošku si to zodvihnem, aby som si tam nezavadzal. A tu budeme vidieť na displeji, že sa jedná o programovanie, keď stále budem držať toto tlačítko. Tu je napísané, že sa programuje množstvo prepustenej vody. Ku kvalite kávy alebo k tomu je dobré, aby káva, ktorá tečie, mala tvár akoby myšieho chvostíka. Vtedy môžeme povedať, že sa asi jedná o dobre pripravenú kávu, kde pomer množstva kávy a jemnosti mletia je správne nastavený. Nie je to ukazovateľ profesionálny, ale je to ukazovateľ orientačný. Tuto máme už druhú veľkú kávu, to si schováme a stlačíme si a znova naprogramujeme množstvo tej kávy. K veci ešte chcem uviesť, pokiaľ nám spraví kávu,
keď sme zapli stroj, tak sa nám začal vyhrievať aj táto plocha. A na tejto ploche si môžeme sušiť alebo nechávať zohrievať poháriky na kávu, prípadne na čaj. Tento stroj má aj počítadlo káv. To znamená, že toto počítadlo je nenulovateľné a stále ráta dopredu kávy. Takže vie prevádzkovateľ zistiť, koľko spravil káv. A ja tu držím toto tlačítko až do tej doby, pokiaľ nebudem vedieť, že presne toľko kávy chcem. Tak napríklad toto. V tomto momente už mám naprogramované tieto tlačítka a vždy, keď dám rovnaké šálky, tak mi urobí rovnaké množstvo aj kávy. Takže to máme naprogramované. Teraz ako chcem ukázať ďalšie veci, ako nám robí kávu. Možno všetko nevysvetlím, ale ostatné podrobnosti sú uvedené v návode, ktorý vieme priložiť. Prípadne je aj priložený pri stroji, keď sa kúpi. Takže tieto kávičky teraz takto odložím na kraj a poviem niečo o kapučinátore. Tento kapučinátor vlastne čo robí? Tým, že ťahá mlieko s touto rúrkou, tu si ju takto položíme, vložíme mliečko. Naťahuje nám mliečko odtiaľ, spolu s parou sa nám to zmieša a vychádza nám kapučíno. Jediný ovládací prvok na tomto je vlastne takáto ihla, ktorá s tlačením dovnútra alebo hore sa reguluje množstvo mlieka alebo vlastne aj kvalita tej peny. Ukážeme si to na jednej šálke. No, nech sa páči, tak toto skúsime. Takto. Ovládame to tlačítkom len týmto tlačítkom, ktoré je tu uvedené. Takže s tlačením tohto tlačítka začne celý ten proces. Príprava kapučinátora a spustenie. Takže týmto ho regulujeme. Pri tlačení dnu a von regulujeme, akú máme penu, ako nám to tú penu robí, ako nám pripravuje mliečko. Takže je to zrejmé. Vypína sa znova týmto tlačítkom a môžem ukázať, akú penu to spravilo. Pobúchame, aby sa nám to usadilo a naozaj je to kvalitné. Ukážeme si to aj na nápoji. Hej? To dáme tu vedľa. Čo je dôležité pri tomto kapučinátore, netreba zabúdať na to, že treba to čistiť. Mlieko podlieha rýchlo skaze a keď to nevyčistíme, keď to necháme tak budeme mať problémy a budeme musieť vyberať celé toto zariadenie a čistiť ho. Ja sa vrátim k tomu, že mlieko môžeme aj napeniť a to cez parnú dízu. Tá sa ovláda odtiaľto. Môže sa vyklápať, aby sme si tam dali pohár, zasnuli ho tak, ako potrebujeme. Ukážem, ako to funguje. Otočíme to. Najskôr nám vyjde trošku vody, pretože je tam jeden boiler pri Saeco Royal Professional a ten sa musí nahriať, aby nám urobil požadovanú paru. Ja odlejem trošku mlieka a ukážeme si na príklade, ako sa dá mlieko. Čiže už vidíme, že nám to robí celkom kvalitnú paru a ja priložím
naskôr zavriem, priložím dovnútra a nahrievam. Mnohí majstri povedia, že je dobre jedným prstom sledovať teplotu mlieka, aby bolo dobre našľahané. Aby sa nám neprevarilo. A keď bude treba, tak aj ho vypnúť. Myslím, že to už je spravené. Najdôležitejšie pri takéto výrobe je zase očistiť dýzu od mlieka, aby nezostala zanesená, čo je veľmi dôležité, lebo je to teplé a keď budeme robiť ďalšiu a ďalšiu kávu, aby sme tam nemali nepríjemnosti. Takže našľahali sme si mliečko, ja môžem iba vyskúšať, ako nám to spraví kávu, teda v tomto prípade akoby latte. Nech sa páči, stlačím piccolo a opätovným stlačením tohto tlačítka, alebo tlačítka, ktoré obsluhujem, dokážem predčasne zastaviť tok kávy, ktorá preteká cez namletú kávu. V tomto prípade to asi zvládneme takto. Takže takto nejako sme dokázali si pripraviť mliečko našľahané. Vidno, že nám to urobilo vrstvy. Jednu druhú je dobré, keby nám to urobilo viac oddelenú vrstvu. Určite sa nám to podarí pri tom, keď to odskúšame, alebo znova si skúsime ešte raz našľahať. Ja nie som špecialista na šľahanie mlieka, naozaj sa to treba naučiť. No ale mojom cieľom bolo vysvetliť princíp stroja, ako sa ovláda, čo sa ako dávkuje. Zhruba sa mi to podarilo, ale ešte chcem ukázať aj, ako sa čistí. Pravidelná údržba tohto stroja je veľmi dôležitá. Počítadlo, ktoré je vo vnútri, ráta aj množstvo kávy, ktorá sa spraví, a potom treba vlastne tento box aj vyprázdniť. Upozorní na to stroj. Ukážem vám, ako sa to čistí. Najskôr sa odoberie tento kryt a potom sa vyberie aj tento diel. Vysype sa a potom sa tam zase vloží. Môže sa to robiť častejšie, ale najideálnejšie je to robiť vtedy, keď to stroj vyžiada. Ďalšia údržba spočíva v tom, že je tu vzadu kryt, ktorý sa otvorí a je tu centrálna jednotka, ktorá sa dá takto vybrať spôsobom, že sa stlačí, ako keď sa vyberá toner, a toto celé zariadenie sa umýje vodou. Čo je dôležité, umývať túto časť, pretože táto časť vlastne tlačí kávu, a aby bola čistá. Dôležité, aby čisté bolo všetko, no ale toto je taký poznatok z mojej strany. Znova to zasuniem, zavriem, všetko pozasúvam a stroj je znova pripravený na to, aby robil kávu. V prípade, ak by ste mali nejaké otázky, nech sa páči, môžete nás kontaktovať na našej mailovej adrese. A ďakujem za pozornosť. Stroj sme vypli.